Ahojte, ja som Matúš a vítajte u môjho prvého let's playu na hru, ktorá sa volá Minecraft. Takže ukážeme si to a uvidíme, či sa nám to bude ľúbiť alebo nie. Však vy potvrdíte sami. Takže mám novú stránku, ktorá sa volá matuško.vbl.sk. Pozrite sa tam, zatiaľ sa tam ešte není let's play, možno tam bude tento. Dáme si hru pro jedného hráča, vytvoríme si nový svet, ktorý sa bude volať Let's Play. Je to vlastne obyčajné prežitie a tak. Uvidíme vlastne, pozrieme sa, či to fičí všetko. Ok, všetko fičí. Takže nebude to trvať moc dlouho, bude to troška kratšie video, ale nevadí. Tak. Máme vytvorený svet. To je blbo, pretože som na nejakom malinkom ostrove. A to sekám. Počkať. Dáme si nastavenia grafiky, rýchla, stačí mi pekná. Tovo. Nastavenia. Čekajte. OK. Možno nám to pôjde, možno nie. Uvidíme, či to pôjde. To bol taký rým. To vôbec nebol rým. No dobré. Takže načítava, uvidíme. A čo som ešte chtěl, bylo to vlastne, že takýchto let's playů bude možno 30 častí, uvidíme. Podľa toho, jak sa nám vygeneruje svet. OK. Už to jde, krása. Dal som si tu bonusovú truhlici, OK. Máme ju, kde si. Počkaj. Kde som? Nastavenia. Strašne mi to seká. Výhľad, svetlo, off. Okná. Ježiš. Ešte si overím ty nastavenia, pretože rýchla časový efekt. Dobre, neseká to až tak. Takže vlastne z dreva si vytvoríme tieto dosky. To sú dubové a zatiaľ si nakácame nejaké drevo. Končím za 4 minúty, takže toto videjko bude troška také slabšie, ale však uvidíme, jak nám to vyjde. Potom počasie by som si kúpila aj mikrofón, možno pretože takto hovoriť nahlas moc dobré není, pretože niekedy ma nebudete počuť asi možno, neviem, ale uvidíme. Takže vlastne mohli by sme si postaviť nejaký dom. Nalede asi na 100% nebude. A postavíme si ho asi aj v druhej epizóde. Takže čau! Ešte som